Vypni, aby sme mali ešte. Jeden má najväčší. Poď, hobluj, poď, dobre. Poď, ideme, poď, krása, poď, neskáč, tun, poď, dobre, poď, tak, to je ona. Poď, dobre, tu si troška iba zbrzdí. To je ona, ty vole, dobre dáva, poď, opri do tej klopky. Poď, hobluj. Obchádzaj ten skok, poď. Poď. Dobre, ješ, poď. Dobre. To tu, poď. Tak. Poď. Poď, príď. Dobre, obídeme. Dobre, neskáč tuto, poďme vľavo. Dobre, a poďme rovno. Nevadí? Poď. Toto bolo rýchlejšie. Dobre, poď. Tlmíme. Poď. Krása, dobre, nachlopaj, poď. Na dici, brzda. Koľko som sa tu. Dobre, poď. Dobre, ty vole. Pozor, jop. Dobre, pozor, blátko bude. Dobre, pozor, dobre. Dobre, je to byť, dobre, pozor tuto. To je nejaké blátko. Pozor. Dobre ideš. Ideš žiadne bomby. Opatrne. Brzy, zabaj. Tuto. Poď, dobre. Poď, zabaj. Čo tá ľavá noha máš ju nejako divne. Dobre. Tak. A poď, hobluj. Poď. Pozor. Dobre, Tomi. Krása. Pozor. Poď, bombuj! Poď, bombuj, hobluj, poď, ešte ťahaj! Poď, krása, poď! Dobre, pozor tuto. Dobre, ideš, Tomi. Dobrá, krása. Opri ho tam. Super. Poďme celý. Poď, bombuj. Poď, cez pásku. Super. Mega. Ďakujem, že si už si utekal. Super. Wow, to bolo.